Ďalší bod programu dnešného rokovania je návrh na schválenie majetkových prevodov ako prípadov hodných osobitného zreteľa. Pán inžinier Hudák, nech sa páči. Vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám návrh na schválenie majetkových prevodov ako prípadov hodných osobitného zreteľa, a to po schválení spôsobu a zámeru v mestskom zastupiteľstve bez opätovného prerokovania Komisii pre disponovanie s majetkom mesta a Mestskej rade s následným zverejnením v zmysle zákona o majetku obcí. S tým, že majetkový prevod pod poradovým číslom 1 bol viackrát predmetom rokovania Mestského zastupiteľstva, a keďže ho predkladáme znovu skôr ako v 6-mesačnej lehote pre neprerokovanie tej istej veci, je potrebné prelomiť zásadu týkajúcu sa opätovného prerokovania. Čím, alebo na základe čoho predkladáme prvé navrhované uznesenie. Ďakujem. Takže otváram rozprávu k tomuto bodu. Ďakujem. Pán Malaga, aj faktická poznámka? Nech sa páči. Ďakujem, pán primátor. Myslím, že podľa môjho názoru by malo teraz prebehnúť hlasovanie, či to vôbec chceme takto schváliť, že to chceme opätovne prerokovať. A keď to neschválime, tak nemusíme ďalej rokovať. Áno. Na toto prvé uznesenie, ktoré máte písomných materiálov, stačí jednoduchá väčšina, nadpolovičná väčšina. Následne je potrebná trojpätinová väčšina všetkých poslancov. Čiže? No hejte to, hej, a potom... No, iba jeden bod, áno. Barlička. Dobre, takže budeme... Diskusujeme o všetkých veciach a následne sa vrátime ku balíčke. Takže pani magistra Čižiková... Nie, sú ďalšie veci, ktoré idú bežné a následne budeme hlasovať, či sa bude o balíčke vôbec hlasovať. Ale až ďalšie materiály... To nevadí. Máme 3x7 minút, 20 minút vydržíme. Ja budem rýchla. Ďakujem. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, v rámci tohto bodu by som chcela doplniť ešte jeden bod, a to takisto návrh na zmenu uznesenia. Na zastupiteľstve 18.3. sme schválili zámer dlhodobého prenajmu nehnuteľnosti na Šidlovci, bývalá materská škôlka Janošikova 70 pre občianske združenie My Mami. Avšak pri tomto schváľovaní sme nejak pozabudli na pozemok v okolí, pretože sme im schválili len 100 metrov štvorcových. Na stole máte vlastne aj návrh na zmenu uznesenia a na druhej strane je taký plánik, v ktorom je pekne vidieť, o ktoré pozemky sa jedná. Takže v podstate v tejto zmene je jediná zmena, kde sa rozširuje o nejakých 700 metrov štvorcových pozemok, aby mali prístup k tomuto objektu a nejakých 40 metrov okolo toho ešte.
Ďakujem. Všetko ostatné ostáva v majetku mesta, čiže je tam priestor aj na vytvorenie toho detského ihriska, ktoré sme plánovali vo výbore mestskej časti a zároveň všetko to ostáva prístupné verejnosti ako doteraz. Ide v podstate len o mierne rozšírenie pozemku, pretože tých 100 metrov je nepostačujúcich. Teda. Tu je to na druhej strane rozkreslené, keď si pozrieš, každý to má pred sebou. Ide v podstate keď to niekto pozná, jedná sa o tú materskú škôlku, je to taký predzáhradka, ktorá je tam pred vstupom a za budovou je nejakých 7 metrov na dĺžku. A všetok ten ostatný priestor ostáva naďalej v našom vlastníctve. Tak vás chcem poprosiť, aby mohli oni ďalej konať v tých svojich veciach, bolo by dobre to rozšíriť. Takže poprosím. Ďakujem. Ďakujem. Faktická poznámka, pán doktor Kucher. Ja sa chcem len opýtať pani poslankyni Čižikovej, že či dobre čítam, je to vlastne za 1 euro na 20 rokov, investícia 100 000 eur. Vynaložené investície do predmetu nájmu nájomcov rozsahu minimálne 100 000 bez nároku na refundáciu samozrejme. To je 100 000 celkovo za 1 euro na 20 rokov. Len chcem vedieť, či je to tak, či dobre chápem. Tak? Faktická poznámka pani inžinierka Kolárová. Chcem upozorniť, že na túto budovu bola potrebná výška investície 400 000, pretože táto budova je v dezolátnom stave, čiže ja neviem, či by som tu vôbec nevypustila navrhujem vypustiť celú tú investíciu, záväznosť na tú investíciu, pretože skutočne je potreba investovať nie minimálne 100, ale minimálne 400 000, takže neviem, treba sa rozhodnúť, koľko vlastne obmedzíme to, alebo to neobmedzíme vôbec. A tiež treba vedieť, čo so zvyšnými časťami pozemku v tomto prípade. Ďakujem. Ďakujem. Takže, pani poslanka Kolárova, je nejaký konkrétny návrh z vašej strany? Nie, dobre. Takže budeme hlasovať o návrhu na uznesenie týkajúce sa barličky. Prosím, prezentujte sa. O prvom je zásady, áno, že sa môžeme o nej dneska hlasovať. A toto uznesenie stačí nadpolovičná väčšina. To je za, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za bolo 21 poslancov, 1 bol proti, 4 sa zdržali. Konštatujem prijatie tohto uznesenia. Máme tu návrh pani poslankyne Čižikovej, o ktorom nechám hlasovať. To je navyše teda, áno, to je navyše. Takže to je v zásade trojpäťová väčšina. Takže budeme hlasovať o návrhu pani poslankyni Čižikovej. Prosím, prezentujte sa. No. Keď to bolo trojpäťovou väčšinou schvaľované, tak to musí byť trojpäťovou väčšinou. Aha. Takže ide o zámer. Takže stačí jednoduchá väčšina, áno. Ďakujem, prosím, hlasujte. Ďakujem, za bolo 23 poslancov, 2 sa držali. Konštatujem prijatie uznesenia. A budeme hlasovať o materiáloch, kde je potrebná trojpäťová väčšina všetkých poslancov. Takže prosím, prezentujte sa. Znamená, na platnosť uznesenia je potrebných 19 hlasov.
Ďakujem, prosím, hlasujte. Nikto to nenavrhol. Za bolo 21 poslancov, proti bol 1, 2 sa zdržali, 1 nehlasoval. Konštatujem prijatie uznesenia k tomuto bodu. Ďakujem. Pani poslankyňa Pavlovičová, nech sa páči. Mikrofón pre pani poslankyňu, pani inžinierku Pavlovičovú. Teda predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Prešove prerušuje v súlade s článkom 14 odstavec 25 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva v Prešove 36. riadne zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Prešove konané dňa 6.5.2013 a určuje, že 36. riadne zastupiteľstvo Mestského zastupiteľstva v Prešove bude pokračovať dňa 14.5.2013 v útorok o 10. hodine v zasadacej miestnosti Mestského úradu v Prešove na Jarkovej ulici číslo 24 v Prešove. Ďakujem. Ďakujem. Budeme hlasovať o tomto návrhu. Prosím, prezentujte sa. Budeme hlasovať o tomto návrhu, pani poslanci. Ďakujem. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za bolo 17 poslancov, 1 bol proti, 6 sa držali. Konštatujem prerušenie rokovania dnešného zastupiteľstva. Týmto vyhlasujem dnešné mestské zastupiteľstvo za ukončené. Ďakujem vám za účasť. Prerušené a teda ukončené.